Všetko čím Londýn, mesto módy, rozličným chúčka, 0 hodín. Fadný mestro, celý rok, včerajšok, dnešok, zajtrajšok. Eugen Onegin je ľúbostný román považovaný za vrcholné dielo autora. Zobrazuje cynického a znudeného mladého muža z vyššej spoločnosti, ktorý nemá problém zraňovať ľudí v svojom okolí. Pohrdne vyznaním lásky od Tatiany, aby sa do nej sám neskôr zaľúbil. Režisér Marian Pecko hovorí, že aj po 200 rokoch má hra diváka čím osloviť. Dvaja ľudia sa v tom istom čase vnútorne nestretnú. Alebo tá téma, a to je pre mňa veľmi príťažlivé. Môže znieť aj tak, že dokedy budeme očakávať a vyžadovať od okolia, že nám bude stále odpúšťať a neprihliadať na naše činy a viny. Predstaviteľ Eugena Boris Srdník priznáva, že zvládnuť hranie vo veršoch nebolo jednoduché. Myslí si však, že aj súčasný divák dokáže prijať veršovanú hru aj vďaka prekladu Jána Štrasera. Vladimír Lenz. Plným menom, muž odchovaný Göttingenom, mladí a veša, skrátka šik, básnik. Myslím, že ten verš, aj celý ten preklad toho textu je veľmi priateľný, nie je ťažký, je veľmi zrozumiteľný, nie sú tam žiadne veci, že by sa ten divák nejakým spôsobom stratil. Myslím, že je to veľmi pekne napísané. Rolu Tatiany zveril režisér Veronike Husovskej. Popasovať sa musela aj s francúzštinou. To je postava, ktorá má v sebe veľmi veľa a je tam čo hrať. A v rámci takého toho svojho hereckého repertoáru, ktorý človek ako herečka môže mať, tak to je postava, na ktorú sa bude teda pre mňa, budem na ňu spomínať asi, aj keď budem mať 60. A k šťastiu stačilo tak málo. Obom nám bolo na dohľad. Vydala som sa. Táto hra bola fantastická a ak v tejto krajine má zmysel platiť dane, tak len kvôli tomuto divadlu. Všetko sa raz v živote vráti. A práve preto by sme mali možno robiť tak, aby sa nám nič zle nevrátilo, ale len pozitívne veci sa vracali. Divadlo Jonáša Záborského chystá v tejto sezóne ešte dve premiéry. Najbližšie predstaví audienciu z pera Václava Havla. Robert Latta, RTVS.